Už piatým plochodrážnym stretnutím v tomto roku pokračovala v sobotu séria pretekov na Žarnovickom ovále. V prebore jednotlivcov si zajazdilo 28 jazdcov z Poľska, Ukrajiny, Česka, Holandska, Maďarska, Nemecka a Slovenska. Aj keď toto je zvyčajne mužský šport, občas sa na štartovnú pásku postaví aj žena. A tak sa aj teraz na štartovnej listine objavila mladučka, 16-ročná Nemka Cindy Weber. Pri tomto športe si nachádzam veľa priateľov a zažívam mnoho zábavy. A prečo si začala jazdiť? No, jazdím od roku 2006, pretože môj brat jazdil tiež a povedala som si, že aj ja vyskúšam plochú dráhu. Zo Slovákov sa v sobotu postavili všetci naši mladí. Až 6 jazdcov hájilo naše farby. Keďže štartovka bola vcelku vyrovnaná, naši mali dosť veľké šance na úspech. Bol to rekordný počet licencovaných jazdcov, 27, to vlastne v Žarnovici ešte neštartovalo toľko pretekárov v jedných pretekoch. Bolo to teda aj 26 jazd, myslím, že každý máme už dosť toho, ale ja si myslím, že ľudia si prišli na svoje, aj naši chalani sa ukázali pekne, každý podal výkon v rámci svojej možnosti a niektorí aj nad svoje možnosti. Najväčšiu smolu mal v týchto pretekoch Paťo Búry, kde po páde v prvej jazde a následne pre pokazenú motorku a zranenie z pretekov odstúpil. Lepšie sa darilo Davidovi Pacalajovi, ale zatiaľ takéto preteky sú ešte pre neho veľkým sústom, no napriek tomu nazbieral 4 body. Ostatní postupovali o mnoho razantnejšie. Janko Mihálik nazbieral 7 bodov a skončil 17. Jakub Valkovič získal 10 bodov a skončil na 9. mieste. Fantasticky v sobotu zajazdil Michal Tomka a Adam Čarada. Adam získal 13 bodov a Michal 14, čo ich oboch vynieslo až do semifinále. No tu im šťastie prestalo prijať. Adam na štarte znervoznel a aj keď nepretrhol pásku, no pre pokazený štart bol vylúčený. A Michal síce po opakovanom štarte semifinále odjazdil, no prišiel do cieľa ako posledný. Tak môžem povedať, že som spokojný s výsledkom a tá finálová jazda síce mi nevyšla. Pri štarte ma troška spojka potiahla, keď som pridal plyn. Tak bohužiaľ ma troška potiahla motorka, dotkol som sa pásky, tým pádom som bol vylúčený. No. Som spokojný so sebou tak na 95%. Celkovo preteky prebiehali fantasticky až na to finále, kedy sa vlastne opakovalo na druhý krát. Sme odštartovali a tam som odštartoval zároveň s ostatnými, tam ma zavreli a už som nemal čo spraviť. A som nemal takú rýchlosť, aby som ich dobehol, aby som tam niečo zamiešal, tak som skončil 5, ale myslím si, že ináč 19 bodov je krásny počet a som spokojný. Zlato nakoniec putovalo do Čiech. Na 3. mieste skončil Holandian Marek Helmout, na 2. Čech Martin Málek a na najvyšší stupienok sa postavil Ondřej Smetana. Dráha byla sice těžká, ale mne sa to líbí, prostě dokázali sme nastavit motorku, měl jsem super starty, bavilo mě to. Spokojenost úplná. Čakali ste takýto výsledok? No čekal som, že sa dostanú aspoň do toho finále, ale co bude ve finále, tak to človek nikdy neví. Sobotné preteky boli pre našich zároveň aj kvalifikačné preteky. Tréner dal totiž podmienku, že na štartovku druhý deň, teda v nedeľu na Českú prvú ligu, postaví 4 najlepších. A tak diváci v nedeľu budú fandiť Jankovi Mihálikovi, Jakubovi Valkovičovi, Adamovi Čaradovi a Michalovi Tomkovi.